Prajeme si krásny deň. Máme 14. apríla. Najkrajší deň nášho života. 14. to je súlad, súznenie, miernosť, jemnosť. To sme dostali darom. My sme včera vysadili tie kvetinky a dnes máme v kľúči 584, áno, 584 je kód dňa a v kľúči máme štvorku. To je ten systém hmota disciplína, čo sme mali včera, ale toto je štvorka z 13, takže aj určitá transformácia a starostlivá láska. S láskou sme včera sadili kvetinky a ja tu mám takú tmavú časť, takú tienistú tu na západe a na východe je zase veľa slnka. Takže tohto roku som prestala experimentovať, 2 roky som skúšala a tohto roku som zistila, že som zakúpila len 2 druhy kvetiniek. A to muškáty a begónie. Tam niekde sú begónky. Begónie, tie sú skvelé. Tu sú begónky. Tak to vyzerá begónia, veľkokvetá. A begónky sú parádne do tienistých častí, prípadne na sever, ak máte balkón. A tuto máme aj begónky také vysoké. Oni... Minulý rok som tu naurobila deťom kúpalisko, vaňu a odmietali sa v nej kúpať, neviem prečo. Tak sme s nej urobili záhon tohto roku. Takže tu sú begónie, pretože je to pod stromami. A tuto je taká tá, vysoká. Ona vyrastie ešte vyššie, jak je tá vaňa. Takže na takýchto tienistých miestach sú dobré begónie, no a potom na slnečných. Buď surfinie, tie mám veľmi rada, petunky, alebo muškaty. Ale zistila som, že moc sa tým petunkám tu na nedarí, takže muškaty. Koniec záhradného okienka. Ešte jedno praktické mi napadlo, keď som si semka hodila oko. Bylinková voda. Keď dáte do fľaše, napcháte tam bylinky, ak máte akékoľvek a doplňate vodu, tak sa vám neustále macerujú a máte skvelú bylinkovú vodu. Vymaceruje, vyťahne sa z nich do tej vody niečo fajné. Nejaká esencia z tej bylinky, ktorá podporí vaše telo. Tak poďme k tomu tipu na dnešný deň. Keďže sme darom dostali jemnosť, miernosť, súlad, slobodu, aby sme sa cez starostlivú lásku preštrikovali k sile, šťastnej hviezde, tak tip na dnes je: prejav starostlivú lásku tomu, s kým sa cítiš v súlade. Navár, upeč, pozvi na kávu, postaraj sa takým spôsobom, aby si mu urobila radosť, aby to súznenie bolo čo najharmonickejšie. Ale nič netreba preháňať, nie s vyplazeným jazykom, tak, aby to aj tebe bolo príjemné, lebo vieš, ako sa hovorí, že keď sa struna napne, tak praskne a keď sa nedoladí, tak nehrá. Takže tak akurát, zlatá stredná cesta. Tak, aby aj v tebe v tom bolo dobré a aby ten súlad si podporila. Viac nájdete v školičke. Tento mesiac už pár dní ideme feng shui hojnosti, takže pretvárame svoje prostredie, svoje okolie tak, aby sa to pani hojnosti páčilo. Link na školičku nájdete v popise a na stránke miriamštolfova.sk aj na školskej stránke už máte možnosť prihlásiť sa na workshop, ktorý bude k splnu. Bude budúci utorok. Spln v Škorpiónovi nás čaká. Stretnú sa dve energie. Zemitý bík a vodný škorpión, tak to bude tanec zase. Tak aby sme to zvládli, tak sa môžete naladiť spolu s nami na ten škorpiónsky spln. Krásnu nedeľu vám prajem, užívajme.